Dobrý deň. Napriek tomu, že na Slovensku je vyhlásený núdzový stav a medzinárodné organizácie neodporúčajú, aby za takéto situácie boli prijímané zmeny ústavy, vládna koalícia presadila v Národnej rade Slovenskej republiky pomerne veľkú novelizáciu ústavy Slovenskej republiky. Bola pomerne veľká diskusia najmä okolo rozhodnutia existujúce vládnej väčšiny odobrať Ústavnému súdu Slovenskej republiky kompetenciu posudzovať ústavné zákony s ústavou. Priznám sa, že som neočakával, že sa na mňa obráti toľko ľudí s otázkou, o čo vlastne ide a prečo to bolo predmetom sporu. Tak sa pokúsim veľmi krátko to vysvetliť, pretože my v súboji pokračujeme aj ďalej podaním návrhu na Ústavný súd Slovenskej republiky. Celý problém spočíva v tom, že ústava Slovenskej republiky, ktorá bola prijatá v roku 1992, má nejaké materiálne jadro. Jadro, ktoré by nemalo byť meniteľné. Napríklad, že Slovensko je parlamentná demokracia. Alebo že v ústave je nejaký zoznam základných ľudských práv. Toto by nemalo byť meniteľné tým, že príde nejaká aktuálna väčšina v parlamente a urobi si s ústavou, čo len chce. Vládna koalícia má pravdepodobne nejaké úmysly, pretože vyslovene zakotvila teraz do ústavy, že ústavný súd sa nebude môcť zaoberať tým, či nejaký ústavný zákon, ktorý je prijatý v parlamente, je alebo nie je v súlade s ústavou. Čo to v praxi môže znamenať? No môže to znamenať, že cez ústavné zákony táto vládna väčšina, ktorá toho povystraja, ale už všeličo, bude útočiť práve na toto materiálne jadro ústavy. Ja by som rád použil ešte jeden príklad, ktorý som už niekoľkokrát spomenul. My sme napríklad v ústave zakotvili definíciu manželstva ako vzťahu muža a ženy. Ja si myslím, že to patrí do materiálneho jadra ústavy. Keby to chceli obísť v budúcnosti nejakí predstavitelia, ktorí budú mať väčšinu v parlamente, tak môžu prijať ústavný zákon a povedia, že môže byť aj mážnosť homosexuálov. A ústavný súd by potom mal posúdiť, či takýto ústavný zákon je alebo nie je v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Myslím si, že v budúcnosti môžeme očakávať všelijaké prekvapenia. A je preto sme sa rozhodli, že toto rozhodnutie parlamentné väčšiny napadneme na Ústavnom súde. A včera sme podali cez 30 poslancov Národnej rady podanie na Ústavný súd a žiadame Ústavný súd, aby posúdil, či táto novelizácia ústavy je v súlade s Ústavou Slovenskej republiky. Viem, že to je krkolomné, ťažko sa to vníma, ale prosím verte, že bojujeme za správnu vec. Nemôžeme dovoliť, aby nejaká väčšina, ktorá vznikne v parlamente, si robila s ústavou, čo len chce. A držme si palce, aby nám ústavný súd Slovenskej republiky vyšiel v ústrety.